MVT Athlete Camp sú dva unikátne dni, ktoré tvorí testovanie výkonu sport do fitness a vzdelávanie. Je tisíc cvikov, ktoré musíme ovládať čo najlepšie. Preto je veľmi dôležité zistiť, ktoré cviky nám idú menej, ktoré nám idú oveľa lepšie. A ten čas budeme venovať hlavne tým veciam, ktoré potrebujeme čo najviac zlepšiť. Sladeniny, ktoré zistíte počas testovania na Athlete Campe, môžete využiť na lepšiu tvorbu tréningu, to znamená čas strávený v gyme využijete naozaj efektívne. Je veľmi dôležité byť maximálne silný, ale súčasne je tiež veľmi dôležité dokázať sa regenerovať čo najrychlejšie so submaximálnymi váhami. Preto 5-minútový M-rep Squat Clean Thruster 85% z maxima je veľmi dobrým testom, ktorým zisťujeme rýchlosť regenerácie so submaximálnou záťažou. Využívanie času efektívne znamená rýchlejší progres, pretože budete pracovať na veciach, ktoré potrebujete čo najviac zlepšiť, to znamená tiež rýchlejšiu regeneráciu a lepší pokrok v porovnaní s konkurenciou. Sport do fitness sa neustále vyvíja a považujem za nevyhnutnosť pre trénerov, atletov, odborníkov, ktorí sa pohybujú v tomto odvetví, aby sa neustále vzdelávali. Ak chceme byť najlepší, musíme ísť domov, musíme sa vzdelávať, zisťovať, analyzovať, premýšľať a skúšať. Ak sa chcete dozvedieť viac o tom, čo robím a čo plánujem, choďte na Facebook stránku Michal Bonvol Training.